Milosť vám od nášho Pána a od Syna Ježiša Krista v obecenstve Svätého Ducha. Amen. Stíšme sa pred našim Pánom a budeme sa modliť v duchu a v pravde. Ó, drahý náš Otče nebeský, stojíme pred Tvojou svetou tvárou v pokore svojich srdc. Vyznávame Ti, že sme ľudia krehkí. Vyznávame Ti, že sme častokrát nie Tebe ľúbi. Častokrát nekonáme to, čo chceš od nás. Ale dnes je tu opäť čas preto, aby sme ten čas využili, aby sme svoje životy dali do poriadku, alebo stále sa vylepšovali na Tvoj obraz. Ďakujeme Ti za to, že Ty si Otec, ktorý miluješ svoje stvorenia. Ty si Otec, ktorý miluješ svoje deti. Ty si Otec, ktorý máš stále svoju náruč otvorenú pre nás všetkých. A to je ohromné, to je úžasné, že Ty máš starosť o každého jedného z nás. Aj teraz nás chceš pozdvihnúť ku sebe. Daj, aby sme dali všetko preč, čo zaťažuje našu myseľ, naše srdcia, Pane. Daj, aby sme sa sústredili na Teba, svätého Boha, lebo Ty chceš, aby sme aj my všetci boli svätí. Áno, Pane, preto sme tu, aby sme sa k tejto svetosti, k tejto posvetenosti, ktorú nám ponúkaš, aby sme ju prijali, aby sme sa nimi stali. Prosíme ťa, požehnaj Tvoje slovo. Požehnaj slovo, ktorým nás chceš povzbudiť na tej našej ceste. Na tej ceste, ktorá jediná cesta vedie ku Tebe. Prosíme ťa o to. Zmiluj sa nad nami a daruj nám svojho Ducha Svätého aj teraz v tejto chvíli. Amen. Slovo Božie, na základe ktorého chceme dať svedectvo, pomocou Ducha Svätého nájdeme zapísané v Evanjeliu podľa Matúša v kapitole 6. vo verši 10. takto: Príď kráľovstvo Tvoje. Toľko je slov písma Svätého. Milí bratia, milé sestry, milá mládež Pánu Ježišovi Kristovi, príď kráľovstvo Tvoje. Čo to znamená? Znamená toľko, vládni nám tak svojim slovom a duchom, teda náš Pán, aby sme sa stále viacej Tebe podávali.
Zachovaj svoju cirkev a daj jej zrásť. Znič skutky diablové a každé násilie, ktoré by sa postvihovalo proti tvojmu svätému slovu, dokiaľ sa neuskutoční tvoje kráľovstvo v plnosti a ty budeš všetko vo všetkom. To je vlastne odpoveď na túto otázku z nášho heidelberského katechizmu. Nuž, kráľovstvo Božie je túžbou všetkých mužov a žien Božích. V súčasnosti, keď počúvame správy a vidíme diania v tomto svete, vidíme, že každý sa snaží, alebo takto to vyzerá, zmeniť určité kráľovanie, zmeniť určité vládnutie. Každý už tak túžobne očakáva, kedy príde tá zmena vo svete. A si myslím, veľmi dobre to vieme všetci, o čo sa jedná a o koho sa jedná. Ale je rozdiel medzi kráľovstvom tohoto sveta, medzi vládnutím tohoto sveta a je rozdiel medzi kráľovstvom, ktoré prináša Hospodin. Pozrime sa teda na to bližšie. Za to sa túžobne, teda za to kráľovstvo Božie, sa túžobne modlia už, alebo modlili sa už v starozákonných, teda cirkvách, ktoré volali. Kiež by si pretrhol nebesá a zostúpil, aby sa zatriasli vrchy pred tebou. Ako oheň zapaľuje raštie, ako oheň privádza do varu vodu, tak príď, aby si dal svojim protivníkom poznať svoje meno, aby sa tvojej prítomnosti báli národy. Vieme, že od pádu našich prvých rodičov nie je to na tomto svete tak, ako si to aj náš Pán želal alebo chcel. Od tejto doby až dodnes, teda stále, máme čo robiť proti protivníkom, ktorí pôsobia a hlavne ten hlavný protivník, diabol, ktorý obchádza v tomto svete každého ako lev revúci, koho by mohol do svojich pazúrov zobrať alebo doslova zožrať. To znamená, že aj v tomto svete, na celom svete teda sú protivníci. Sú protivníci, ktorí teda nerobia dobre, ale zlé. A preto, keď niečo sa objaví na obzore, že by to mohlo byť lepšie, tak ľudia vsadia všetko, aby získali na čelo takého, ktorý snáď prinesie to vytúžené kráľovstvo alebo ten vytúžený pokoj. Nuž ale, keď si nečakane robil hrozné veci, zostúpil si a vrchy sa triasli pred tebou. Hovorí prorok Izaiáš v 64. kapitole v 1. a 2. verši. Rozsúdajte nebesá, zhora a oblaky, nech vejú spravodlivosť, nech sa otvorí zem, nech rodí spásu, nech spolu s ňou raší spravodlivosť. Ja, Hospodin, som to stvoril. A ďalej v kapitole 45. 8. verši čítame. Po kráľovstve Božom túži vypráhla unavená duša, lebo vie, že len v nej bude kráľovať Boh a tak bude šťastná a blažená na veky vekov. Kráľovstvo milosti zostúpilo z neba k nám. To vieme všetci. Ježišovi Kristovi. Slovo príď v gréčtine znamená el teto, znamená nech príde. Znamená, myslí sa na eschatologickú udalosť, teda na budúcu udalosť spásy, na poslednú platnú zmenu veku, v osobnom aj kozmickom zmysle. Tento Ježiš Kristus, on otvára budúcnosť a určujúcim spôsobom zasahuje už do súčasnosti. To znamená, že to slovo prísť alebo príď
znamená už začiatok tu na tejto zemi. Začiatok toho kráľovstva. Tento horizont plný napätia vyjadruje našu prosbu o Božom kráľovstve tým nepatrným slovom príď. Tak ako aj v tomto svete mnohí teda myslia na to, modlia sa určite, však aj písme máme, že máme sa modliť aj za našu vrchnosť, teda ale hlavne my, veriaci kresťania, teda sa modlíme preto, aby prišlo skutočne to Božie kráľovstvo, aby tu bolo a aby nás to Božie kráľovstvo raz aj očakávalo. Čas poukazuje v Novom zákone, čas, na ktorý poukazuje teda v Novom zákone, ale už aj v Starom zákone, vo vzťahu budúceho príchodu Božieho kráľovstva, to nie je chronos. Chronos znamená, že je to čas mechanicky merateľný. Áno, vieme, že teda máme dni, týždne, mesiace, roky, to sa dá všetko merať. Ale tu, v tomto prípade Božieho kráľovstva, sa jedná o kairos. Je to hodina, by som povedala, dobrej príležitosti, na ktorú máme a smieme reagovať. Nie ľahostajne. Čo je to vlastne to kairos? Je to čas, o ktorom aj budeme počuť teda, a o ktorom hovorí aj slovo Božie, čas, príležitosť, ktorú nám dáva Pán, aby sme skutočne využili tú príležitosť a každú jednu príležitosť s ním pri slove Božom, aby sme skutočne sa pripravovali na ten príchod Božieho kráľovstva a dokonca, pokiaľ tu žijeme, aby sme už v tomto našom živote, v tých našich rodinách smeli prežiť aspoň šťastí to Božie kráľovstvo. Teda nemáme byť len pozorovatelia, ale pracovito, teda máme pristupovať k tomuto kráľovstvu. Apoštol Pavol hovorí, že teda na svojom spasení, teda na tom kráľovstve musíme aj my niečo urobiť. To znamená pracovať, hľadať tie príležitosti, čítať slovo Božie, skutočne takto sa pripravovať na to veľké stretnutie. Prečo? Totiž neexistuje nekonečný tok diania, ktorý by neustále prúdil, teda ďalej, charakterizovaný je prichádzaním a zastavením. Áno, tak ako slnko, ktoré každé ráno teda vyjde a potom opäť zapadne. Ale tieto, by som povedala, tie časy, ktoré dostávame, to sú časy, ktoré sa nikdy nevrátia. Ak som nebola alebo nebol tam na tej príležitosti, kde boli bratia a sestry spolu so slovom Božím. Teda slovo hovorí, dnes ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Pán určuje istý deň, teda niečo nové a hlavne určuje to aj dnes pre nás. Teda to je ten cieľ, ktorý vlastne prišiel, ktorý je tu medzi nami, ktorý priniesol Pán Ježiš, ale ten cieľ pokračuje potom raz do tej večnosti. Preto máme a smieme čas vykupovať. Čítame v liste apoštola Pavla k Efeským v 5. kapitole v 16. verši alebo v liste ku Kolosenským v 4. kapitole v 5. verši. Teda nenechať ho naprázdno ubiehať, prežívať ten čas, ktorý nám dáva Pán, ale v modlitbách a v skutkoch teda ho rozumieť a naplňovať ho, teda ten čas. Prepásť kráľovstvo nebeské, prespať čas nášho života bezmyšlienkovite, či v radovánkach tohoto sveta, v rôznych rozptýleniach, znamená dať život do stávky a skrátiť ho. Spomeňme si na podobenstvo o 10 pannách. Tie 10 panny teda boli spolu, ale len 5 mali dostatok oleja. A tie ďalšie 5 sa nestarali. Nemysleli na to, čo ak ten ženích bude meškať. Nemali. Oddali sa, by som povedala, pohode, nude. A v slove Božom čítame, že je to smrteľný hriech. Čas určený teda
eschatologickým, teda budúcim slovom príď, charakterizuje v Novom zákone ešte ďalší dôraz na čas predovšetkým našej budúcnosti. Tu je budúci čas chápaný ako adveniens. Toto slovo pochádza z francúzskeho slova avenir. Naša budúcnosť prichádza k nám v osobe Ježiša Nazareckého. On je prichádzajúci k nám, náš adveniens. Áno, on je naša budúcnosť. Posledná modlitba, jasný a pozoruhodný doplnok k druhej prosbe Otče nášu znie, a to čítame v Zjavení Jánovom, teda v 20. verši, ako som vám čítala. Amen, príď, Pane Ježišu. Čo môžeme očakávať? Nestojíme pred neschodnou púšťou nenaplneného času s cieľom, ktorý sa nikto nemôže odvážiť predpovedať. Pozeráme na svojho živého Pána, nášho sudcu a spasiteľa, ktorý sa narodil, bol mŕtvy a žije na veky. Na toho, ktorý prišiel a prichádza a ktorý bude navždy panovať. Kráľovstvo milosti zostúpilo teda z neba k nám v Pánovi Ježišovi. Apoštol Pavol píše o ceste baránkovej ako o 3 tajomstvách. Sú to jasle, kríž a koruna. Ježišové utrpenie sa neohraničuje len na Golgotu. Jeho život začal v jasliach, cez kríž až k trónu. Lebo každý Boží život tu na zemi sa začína v jasliach, utrpí prehru na kríži a vedie vencu alebo ku korune. Kto je ochotný na tejto ceste svoj život stratiť, ten dôjde na tejto ceste do večného života. Možná my nemusíme svoje životy dať teda pre Pána Ježiša Krista na smrť. Ale tam, kde pracujem, každý týždeň mám možnosť 3-krát počúvať svedectvo takých bratov a takých sestier, ktoré skutočne bojujú o svoj život. A nie v jednom prípade sú skutočne prenasledovaní a dokonca teda zabití. To znamená, že tento kríž prežíval nielen Pán Ježiš, ale prežívame aj my, ak teda treba vydávať svedectvo o Pánovi Ježišovi, alebo že patríme k nemu. Kto drží krok viery so svojím majstrom, ten potom môže zakúsiť kráľovské služby, skriesenie. Áno, a napriek utrpeniu to všetko teda môžeme znášať a znášame to pre Krista. Znášame to preto, aby sme skutočne raz v tom Božom kráľovstve, v tom Kristovom kráľovstve, aby sme tam boli. Ďalej sú to, ešte poviem o jasliach. Čo charakterizujú jasle? Jasle charakterizujú teda pôvod človeka, jeho poníženosť, bezmocnosť. Vieme, že Pán Ježiš Kristus sa narodil za veľmi, veľmi jednoduchých okolností. A ja, to, že som pracovala predtým aj na inom mieste, kde sa teda narodil človek a vieme, že ten človečik, keď prišiel domov, bol položený do prekrásnej postielky, alebo vyslovene boli to vyrobené prekrásne jasle z dreva, ale Pán Ježiš Kristus úplne jednoducho, úplne by som povedala, až tvrde. Ale to znamená tú poníženosť, tú bezmocnosť. Je to obraz našej prázdnoty dokonca. A do toho prišiel Ježiš a tu sa začínajú dejiny, teda svetové. Tu sa začínajú dejiny spásy sveta. Čakali ho v Izraeli, veriaci, Božie kráľovstvo tu na zemi. Príchod Božieho pomazaného na Dávidov trón. Teda čakali toho, ktorý príde. Nikto ani netušil a neočakával, že ten blažený čas
Ten jeho počiatok sa uskutoční v jasliach. Len malá skupina spoznala v betlehemskom dieťati jednorodeného Božieho syna, ktorý bol plný milosti a pravdy. Táto malá skupina tiež by nebola hľadala Mesiáša, ak by svetlo prichádzajúce z hora ich nebolo osvietilo a dalo najprv, čo sa stalo v Betleheme. Teda dalo najavo. Boží veľký čin, skutok, zjavený v tele, aj pred nimi zostal tajomstvom, ak by Boh to nebol odkryl v pravý čas. Šťastné je to malé stádočko, ktoré aj v dnešných časoch od Boha dostáva vidiace oči pri formovaní Božieho kráľovstva, jeho vzrastu, ktoré vždy ako dieťa sa objaví, dostane sa na kríž a predsa je povolaný k tomu, aby niesol korunu spasenia sveta. Lebo stále v jasliach začína si obliekať telo Božie, teda to Božie kráľovstvo, nie niekde na tróne, alebo na katedre. Jeho začiatok má formu služobníka, nie kráľovskú moc, alebo ľudskú múdrosť. Ľudská slabosť a chudoba ho obkolesujú a závisí na láske a starostlivosti tých, ktorým prišiel slúžiť tu na túto zem. Ten, kto chce slúžiť ľuďom, ten najprv sa musí stať človekom. Jasle znamenajú teda našu dobrovoľnú prázdnotu, jednoduchosť, aby sme druhým mohli slúžiť. A to je teda to prvé tajomstvo nebeského kráľovstva. Tajomstvo kríža. Božím vyvoleným až do dnešných čias, alebo Boží vyvolení do dnešných čias to nemajú ľahké. Musia častokrát znášať výsmech, hanbu, v miernom alebo hrubom spôsobe pre Ježiša Krista. Hoci o Jozefovi alebo Jeremiášovi, Danielovi alebo Jánovi Krstiteľovi, o diakonovi Štefanovi alebo Jánovi Husovi, alebo vieme o francúzskych hugenotoch alebo škótskych puritánov, wittenberských pietistov a tak ďalej. Bola reč. Títo Boží proroci, nositelia svetla, ktorí zapálenými srdciami, pomazanými ústami, by som povedala, hlásali slovo Božie a jeho mocné skutky. Všetci museli spoznať kríž, lebo žiaľ, to bolo len to jediné poďakovanie od sveta, lebo ich prenasledovali za službu, za svedectvo a za lásku. Žiaľ, svet robí a ďakuje len takýmto spôsobom. Musím vám pripomenúť tu jeden príklad. Skutočne mnohí veriaci na tomto svete veľmi prosia nás o to, aby sme sa za nich modlili, lebo oni skutočne musia veľmi veľa vytrpieť preto, že patria teda medzi Kristových nasledovníkov. Nedávno sa stalo, že jedna matka v Egypte totiž je veľmi nebezpečné byť kresťanom a kresťania, ktorí sa schádzajú v chráme, tak musia teda mať nejakých tých ľudí, ktorí stoja pred chrámom, strážnikov, pretože prichádzajú tam teda iní, tí muslimovia, pre ktorých kresťania neznamenajú nič. A viete, čo robia? Keď niekto prvý vyjde z chrámu, alebo hlavne sa špecializujú na mládež, tak túto mládež hneď zoberú, ukradnú a odvlečú teda tam, kde o nich nikto nevie. A jedna matka teda mala v ruke obrázok svojej dcery, mala len 14 rokov a plakala, že nič o nej nevie. Otec len 2 minúty zmeškal, aby prišiel pre ňu do chrámu, lebo teda nemohol dôjsť presne vtedy, keď sa končia bohoslúžby, mal nejakú službu a dievča už nebolo. A viete, po určitom čase sa stalo to, že jednej dievčine
sa podarilo z tohoto tábora, kde ich odvliekli. To znamená, tam ich bolo strašne veľa dievčat. Mala len 15 rokov, ale s takým plačom a s takým zlikotom rozprávala, čo s ňou tam urobili. 50 chlapov ju znásilnilo. To bolo hrozné vidieť, tu jej tvár, ten jej plač, to vnútorné zničenie. A to všetko preto, lebo mala rada Pána Ježiša a chodila teda do zboru, teda nás kresťanov, teda našich kresťanov. Čiže nie je to také ľahké tam, nie tak ako my tu u nás, že môžeme kľudne tu sedieť a počúvať slovo Božie. Teda neraz sa stáva to, teda je to až dodnes, že vlastne prichádza smrť. Prichádza preto, lebo patria medzi Pánových nasledovníkov. Nuž ale skrz smrť sa stávajú nesmrteľní, v prehrách víťazia a to je druhé tajomstvo nebeského kráľovstva. Totižto tretie tajomstvo je to tajomstvo koruny. Baránková cesta sa nezastavila na Golgote, hoci začala v jasliach, vedie k trónu. Moc tela sa končí na kríži, ale Boží život, skriesený jeho mocou, práve pod krížom začína. Boh ho povýšil a daroval mu také meno, ktoré meno je nad mená, že na Ježišovo meno sa skloní každé koleno nebeské, zemské, podzemské a každý jazyk vyzná raz: Ježiš Kristus je Pán, teda na Otcovú slávu. Boh skriesil toho, ktorého ľudia odhodili, ale skriesi aj tých, ktorých ľudia odchádzajú aj dnes, teda z nás, kresťanov. A toho, ktorého skriesil, posadil na pravicu. Jeho krv prerazila nebo a podľa Melchisedechovho poriadku ich pozdravil ako veľkňaz tam v nebesiach. Pokoj vám. Vieme, že keď sa Ježiš Kristus javil svojim učeníkom, to bol jeho prvý pozdrav. Pokoj vám. A preto v budúcom veku nie telo a jeho moc bude vládnuť, ale láska baránková. Ten, kto našiel svojho záchrancu v ukrižovanom baránkovi, ten sa nemusí báť od baránka s korunou a od sudcu. Kto vďaky zdaním kľačal pred jasľami a dal si do poriadku stratený život pod krížom, ten s radosťou pozdvihne hlavu, keď uvidí korunu, lebo udrela hodina spasenia. Keď Kristus sa zjaví, nevesta, cirkev sa s ním spojí a budú spolu kráľovať, budú jedno v kráľovskej službe. Ak sme tu s ním spolu trpeli, tak potom budeme aj s ním spolu vládnuť, keď Kristus príde v nebeských mrakoch ako večný kráľ. Pán Ježiš je teda hlava a stred Božieho kráľovstva. Okolo neho sa sústreďujú všetky dejiny spásy a všetky dejiny Božieho ľudu. Kráľovstvo milosti zostúpilo z neba k nám, Pánovi Ježišovi. Preto jeho obsah kázania bol: čas sa naplnil a priblížilo sa nebeské kráľovstvo Božie. Čiňte pokánie, obráťte sa a verte v evanjelium. Mark 1. kapitola 15. verš, alebo Matúš 4. kapitola 17. verš. A to znieje až dodnes. To sa dal priviesť skrze Ducha Svätého k Pánu Ježišovi a príjme ho, alebo ho prijíma, stáva sa dieťaťom Božím a teda tým aj účastníkom Božieho kráľovstva. Spôsob, ako Duch Svätý vedie k poznaniu vlastnej biedy a zase lásky Ježišovej voči nám môže byť rôzna, ale cesta je len jedna. Nikto bez znovuzrodenia neuvidí kráľovstvo Božie.
je veľmi teda dôležité, milí bratia, milé sestry, aby sme skutočne túžili po tom kráľovstve, aby sme už to kráľovstvo aspoň šťastí tu prežívali a aby sme sa teda modlili za tých, ktorí skutočne musia veľmi veľa trpieť preto a my, ktorí to nemáme až také ťažké, aby nás ten život, ktorý ponúka tento svet, nevzdialil teda od nášho Pána Ježiša Krista a zároveň od kráľovstva nebeského. Preto je veľmi dôležité aj v tej našej modlitbe, teda, ktorú sa modlíme, príď kráľovstvo Tvoje. Mnohí dnes teda takto túžia po kráľovstve, teda na tejto zemi. Ale na tejto zemi skutočné kráľovstvo nikdy nebude. Nikdy. Pretože jediné kráľovstvo môže byť len a len skrze Pána Ježiša Krista a tam, kde on vládne. Nuž, to je ten dnešný odkaz pre nás. Túžme po tom kráľovstve, aby prišlo medzi nás a modlíme sa za tých, ktorí snáď si myslia, že sú tými budúcimi, ktorí prinesú to kráľovstvo. Modlíme sa za nich, aby skutočne, ak je to možné, aby to bolo v súlade s Božou vôľou, aby sa to takto uskutočnilo tu na zemi aspoň šťastí. Amen. Drahý Otče, ďakujeme Ti za to Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za to, že aj Pán Ježiš Kristus, keď tu chodil na tejto zemi, naučil svojich učeníkov teda tú modlitbu, v ktorej modlitbe je tá veta: príď kráľovstvo Tvoje. My vieme veľmi dobre, aké kráľovstvo, alebo v akom kráľovstve prežívame svoj život tu na tejto zemi. Vieme, že zďaleka to nie je to kráľovstvo, ktoré na nás čaká. Ale ďakujeme Ti za to, že to kráľovstvo môžeme dostať. Ďakujeme Ti za to, že Ježiš Kristus prišiel na tento svet. Začal tam v jasliach, tam, kde ho jeho mamka Mária priviedla na svet. Úplne v jednoduchosti. Tam začal a potom pokračoval jeho život na kríži. Ale neostal na kríži.